zdanie skinimy. Pán hovoril Mojžiš od nás. Povedz Áronovi a jeho synom. Takto budete požehnávať izraelských synov. Poviete im. Nech ťa žehná Pán a nech ťa opravuje. Nech Pán rozžiari svoju tvár nad tebou a nech ti je milosti. Nech Pán obráti svoju tvár k tebe a nech ti daruje pokoj. Takto budú vzývať moje meno nad izraelskými synmi a ja ich požehnám. Počuli sme Božie slovo.
je prvou školou angažovanosti viery. Potrebujeme veľa dobrých rodín. A preto na rodine nemôžno šetriť. Nemôžeme šetriť ani prostriedkami, ani uznaním, keď ide o potvrdenie jej výnimočného postavenia v rámci celej spoločnosti. Rodina založená na manželstve muža a ženy si zaslúži byť chránená a podporovaná. Z takýchto skutočných a zdravých rodín žije aj náš národ. Toto sú aktuálne výzvy roka, do ktorého sme vstúpili. Vstupujeme len s veľkou nádejou, rovnako s veľkou túžbou po pokoji. A práve dnešný deň, prvý deň nového roka, je aj svetovým dňom pokoja a mieru. Svätý otec František nieraz hovorí a vyzýva k tomu, aby sme podporovali povedomie vzájomného bratstva nás všetkých. Rovnaká prirodzenosť a dôstojnosť nás má upevniť v povedomí príbuzenstva so všetkými ľuďmi. Veď pred Bohom sme všetci Božími deťmi, navzájom sme si bratia a sestry. Ako veriaci ľudia sa okrem angažovanosti v živote spoločnosti snažíme o pokoj aj cez našu modlitbu, za vás, za svet. Všetko totiž nedokážeme ovplyvniť čisto ľudskou silou. Iba Boh môže zmeniť najhoršie úmysly a pohnutky nášho srdca. Iba On môže zmeniť nenávisť na túžbu po pokoji. A preto ich po každodennej modlitbe v tomto novom roku pripájajme im prosbu za pokoj. Na začiatku roka staviame do popredia veľkú ženu, Božiu Matku, Panu Máriu s dieťaťom. Ona nám ponúka svoje dieťa, malého Ježiša, ako veľký dar pokoja a zmierenia. A naozaj v Kristovi môžeme získať ten skutočný pokoj. Drahí bratia a sestry, dnes na prahu nového roku si uvedomujeme, že nepokročil len čas, ale že sa ďalej posunul aj náš život. A ten nesmeruje k ničote, ale smeruje k osobnému Bohu. Zostaňme aj my osobní, angažovaní a v spolupráci s Božou milosťou formujme a pretvárajme prítomnosť pre pokojnejší zajtrajší. Prajem vám všetkým potrebné zdravie, optimizmus a pevnú vieru. Nech je pre nás tento nastavujúci rok rokom úspešným, aby sme tak s väčšou chuťou do života na každom kroku cítili Božiu pomoc a jeho blízkosť. Amen. Amen.
premávali pokušenia, zmávali sa v čnostiach a všade šírili Tvoju lásku a pokoj. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. A teba, pre materstvo, pre blahoslavenie,
spoločne chváliť, velebiť a oslavovať. Veď ona počala Tvojho jednorodeného Syna, Duchom Svetým zaplodená. A v ustavičnej sláve panenstva porodila svetu večné svetlo, Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze Neho Tvoju velebu chvália anieli, kláňajú sa jej panstva, chvejú sa pred ňou mocnosti. Nebesa a nebeské sily i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme ťa, pripoj k ním aj naše hlasy, keď v pokornej úcte voláme. Láskavo túto obetu vo všetkom požehnanou a dobrou.
On večer pred svojim umučením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk. Pozdvihol oči k nebu, k tebe, Bohu, svojmu všemohúcemu Otcovi. Vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk aj tento preslávny kalich, znova ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamäť. Všetku ľudskú a slávu, obšetrie.
Boh sa stal človekom, aby sme sa my mohli stať Božími deťmi. Preto sa s vďačným srdcom modlím. Thank you.
prosíme, aby nám nebeská sviatosť, ktorú sme s radosťou prijali, slúžila pre večný život. Skrze Krista nášho Pána. Vaše modlitby a šťastlivo vás privedie do večnosti.